Poďme sa pozrieť na ChatGPT. Toto je hlavné okno ChatGPT, ktoré sa skladá z dvoch častí, z bočného panelu a z hlavnej plochy. V bočnom paneli v hornej časti máme tri ikonky. Toto je ikonka pre zobrazenie alebo skrytie bočného panelu, lupa pre vyhľadávanie chatov a štvorček s ceruzkou pre spustenie nového chatu. Túto istú funkciu má aj táto položka v bočnom paneli ChatGPT. To znamená, že kdekoľvek sa nachádzate v ChatGPT, tak môžete buď cez túto položku alebo cez túto ikonku spustiť nový chat. Ďalej tu máme preskúmať modely GPT. O tom si povieme v ďalšom videu. Ďalej tu máme zoznam chatov, ktoré už ste vykonali z ChatGPT. Nakoniec tu máme upgradeovať tarifu alebo predplatné, o tom si tiež povieme v inom videu. Poďme na hlavnú plochu. Vľavo hore máme ChatGPT, to je menu, kde taktiež môžeme sa dostať do tarif predplatného. Ďalej zoznam modelov. Keďže sme momentálne v zadarmo verzii, tak tu máme len tento jeden. A nakoniec tu máme, že dočasný chat, čo je prepínač pre spustenie dočasného chatu. Ten je ukladaný len 30 dní a funguje, alebo je určený na to, aby ste tam zadávali len také jednoduché otázky, také, čo si nechcete uložiť, nechcete, aby si to pamätal a podobne. Môže to byť napríklad, aké bude počasie zajtra, alebo aký je dnešný kurz Bitcoinu, alebo podobne. Takže ešte, aby som nezabudla, rozdiel medzi bežným chatom a dočasným chatom je, že v dočasnom chate sa zmení táto plocha na čiernu. Podľa toho viete, že ste v dočasnom chate alebo v bežnom chate. Takže vrátime sa do, nazvime to, že bežného chatu. A ďalej táto plocha sa skladá z tejto hlavnej časti z okna pre zadávanie textového promptu. Dohodneme sa, že príkaz, zadanie pre ChatGPT budeme nazývať prompt alebo promptovanie. V rámci promptu môžeme pridať súbory, z ktorých môže čerpať. Tie môžu byť uložené na Google Drive alebo OneDrive, alebo ich môžeme vybrať z počítača. Ako si pridáme tieto dve možnosti, Google Drive a OneDrive, si ukážeme neskôr, robí sa to v nastaveniach. Ďalej tu máme tlačidlo hľadať alebo zemegula. To je určené na to, že povolujeme ChatGPT vyhľadávať na internete. Pokiaľ nie je zapnuté toto tlačidlo, tak v prvom rade ChatGPT vyhľadáva vo svojej pamäti tom, čo bol natrénovaný. Z tých údajov, z ktorých bol natrénovaný. Momentálne to myslím, že do roku 2023. Ďalej tu máme tlačidlo odôvodni. To umožňuje chatu GPT, aby použil najvyšší dostupný model. Momentálne je to O3 mini. Funguje trošku odlišne od bežného ChatGPT alebo toho nižšieho modelu. Tu najprv vyhľadá nejaké informácie, porozmýšľa o nich, potom si dohľadá ďalšie informácie, zase o nich porozmýšľa, až potom vám dá výsledok. Môže to trvať od niekoľkých sekúnd do niekoľkých minút. Dobre, poďme ďalej. Tuto pod
okienkom máme ďalšie tlačidlá, ktoré nám pomôžu, keď nevieme, ako začať sa pýtať alebo tvoriť prompt, tak môžeme na ňo kliknúť. Napríklad analyzovať údaje. On začne písať prompt a tu vám ponúka nejaké možnosti, napríklad vytvoriť stĺpcový graf. Tu sa vás dopýta ďalšie informácie. Máte mu zadať napríklad údaje, z ktorých chcete urobiť ten graf vo forme CSV súboru alebo excelovského súboru, alebo tu môžete dokonca napísať sem do textového okna, upresniť farby, popisky a tak ďalej a tak ďalej. Takže aj takto sa dá začať. Nemusíte hneď sami vymýšľať ten prompt, ale vám pomôže. Dobre, a máme tu ešte poslednú vec. Toto koliesko nás dostane do profilu alebo do nastavení. Tu máme položku preskúmať modely GPT, to je vlastne to isté, čo je tuto v bočnom paneli. Povieme si o tom v niektorom z ďalších videí. Prispôsobiť ChatGPT, taktiež budeme o tom hovoriť neskôr, nastavenia, upgradeovať tarifu, to je zasa možnosť, ako sa dostať k predplatným a odhlásiť sa. Toto je zatiaľ všetko z tejto úvodnej lekcie, nazvime to, alebo videa, a s ďalšími informáciami budeme pokračovať neskôr.